Šuška, ty si úplne, že super. Daniel ti hovorí, že si Šuška. No je? Taká malá Šuška borová naša. Taká malá Šuška borová. No sa pregu. No sa presupni. No. Áno, jasné. Áno, jasné. FV. Už sa pregúkaj. Šup na brúško. Ukáž všetkým, že aká ty si pašačka. Ukáž všetkým, že aká ty si pašačka. Že aká ty si sikulka. No. Ja som strašne veľká sikulka už. Ja sa viem preguliť. Skara. Napaď. Olivka. Oli. Buca. Napaď. Napaď. Poď, to je boj. To je boj normálne. Dokážeš to, Olivinka. Poď. Napaď, mucná. Oli. Haló, tu som. A ruku som si zabudla. Haló, tu som. Kde som to prišla? Pašetko. Ja sa idem umývať, kúpkať a spinkať. Jupi. Hello, všetci. Jaj, ja sa teším. Čau, ty sťanda malá. Hoci už si mi povedal 2 neslušné slova a toto bude určite vysieť na nete. No jasne, že bude. Všetky bude vysieť na nete. A to je koniec rozprávky. Ja som... A prišiel žobiok. Aj ty, Olivka. Choď sa ty už okúpať. Ej, ty, Olivka. Choď sa ty už okúpať.